Píšete niekedy pracovné e-maily v cudzom jazyku a chceli by ste si overiť, či ste všetko napísali správne? Alebo si chcete len tak overiť nejaké svoje vetičky či výrazy? Využite na to ChatGPT. Ja som mu napríklad napísala prompt. Si môj učiteľ angličtiny. Oprav mi prosím nasledujúcu vetu. Teraz som zámerne napísala pár chýb. I want to eat healthy foods and be more active. My favorite fruit is pineapple, but I didn't eat it for very long. Skúsal som nejakú slovenský znejúci výraz. A on mi hneď v momente opravil, krásne mi vysvetlil každú jednu opravu. Foods, namiesto toho radšej food. Je v angličtine nepočítateľné podstatné meno. Active, nesprávny anglický pravopis je active. But I didn't eat it for very long, radšej, but I haven't eaten it in a long time. Takže pochopil význam toho, čo som chcela povedať a krásne mi vysvetlil, že takto sa to povie. Ja som si potom vyžiadala ešte, daj mi prosím viac príkladov na prvú chybu. Tu je rozdiel medzi food a foods, hej? A tu je hneď 5 príkladov na to, 5 príkladov na to. A ešte to krásne zhrnie. Food je všeobecné, väčšinou správna voľba a food sú rôzne druhy jedla, kategórie potravín. Tak už sme sa niečo nové naučili. A ešte sa ho pýtam, aké iné slova v angličtine sú nepočítateľné. Hej? Ak ma tá konkrétna gramatika zaujala, tak on mi o tom dokáže povedať vlastne celú poučku. Všetko to, čo by som si vyhľadala niekde v učebnici, ale tu nemusím ani vedieť, že čo to vlastne je, len reagujem na to, čo mi on povedal a on mi krásne dá ďalšie príklady iných typov takýchto slov, ktoré sú podobné ako food, takže si to ľahko zapamätám. Je vedecky dokázané, že takýto postup pri učení sa gramatiky je omnoho efektívnejší ako to, čo sme kedysi robili v škole. V škole učiteľka napísala na tabulu nejaký gramatický jav, vysvetlila nám teóriu a potom sme si urobili na to pár príkladov a bolo to považované za prebraté. Tu ideme na to opačne. Ja najskôr skúšam niečo v praxi, až keď urobím chybu, až vtedy sa pýtam na to, a čo je to za gramatiku, ako to funguje, a daj mi k tomu príklady, hej, a idem trošku hlbšie do toho. Takéto učenie funguje pre váš mozog podstatne lepšie. Vy si reálne zapamätáte to, čo ste sa naučili, pretože váš mozog vyslal signál, že ho to zaujíma. Je to naozaj neporovnateľné. Ak sa budete gramatiku učiť takýmto spôsobom, uvidíte, že budete napredovať podstatne rýchlejšie a navyše si myslím, že vás to bude aj viac baviť. Takže určite si to vyskúšajte najbližšie, keď budete mať nejakú vetičku v angličtine, hoďte ju ChatGPT na kontrolu, popýtajte sa na tú gramatiku, uvidíte, že vám to veľmi veľa dá.